Stalo sa ti niekedy, že sa blížila situácia, ktorej si sa obávala a nakoniec dopadla dobre. Celé to dopadlo proste fajn. Mne sa toto dialo v škole, pri skúškach, že som bola vlastne v strese, robila som, čo som mohla, ale mala som v sebe také rozhodnutie, že dokiaľ ono to nakoniec dobre dopadne. A toto mnohokrát už vieme používať. Že som v strese, neviem sa z toho vymútať, ale nakoniec to dobre dopadne. A to, čo je dobre si na tom všimnúť, je, že kto to zariadil? Náhoda, šťastie, niekto iný? Nie. Toto si ty. Ako bytie si dávame túto situáciu na to, aby sme mali možnosť v tej kritickej situácii si všimnúť, že som tam, že to pekné si prajem, že používame na seba akoby určitý ešte tlak, aby nám to doplo, že zbadaj sa, že už naozaj chci pre seba to pekné a ono sa to potom tak poskladá, ale nie je to nutné. Keď viem, že som to ja, že ja som vytvorila túto situáciu na to, aby som sa rozpoznala, tak ju už nemusím ani tvoriť. A to je práve to, čo mnohokrát si človek nechce dovoliť, možno tak bol naučený, to je jedno, všetko to bolo naučené, byť v tom kľude stále. Byť v tom akoby očakávaní toho pekného, aj keď neviem, ako sa to udeje stále, pretože viem, že to tvorím. Ale tvorím to ako bytie. Nie ako ja, osoba, ktorá sa tu prechádza. Ja si to zažijem, ako osoba si to zažijem, pretože si to ako bytie dám a ako bytie si to cez tú osobu zažijem. A je na nás, čo chceme zažívať. Samozrejme, môžeme si tvoriť situáciu, v ktorej na seba zatlačíme a potom sa rozhodneme, čo si teda vyberieme, ale nemusíme, pretože hovorím to práve preto, lebo sme si na to tu zvykli a začali sme sa stotožňovať s tým, že je tu niečo, čo nás ovplyvňuje, je tu niečo, čo rozhoduje o tom, či sa mi bude dariť alebo nebude dariť. A nič také tu nie je. Stále o tom rozhodujem ja. A keď si toto človek uvedomí, čím je, tak si necháva z toho bytia prísť, čo mu je pekné, v čom mu je dobre, a potom si to nechá tou realitou naplniť, zhmotniť. Proste to naplnenie už vníma, to si užíva a vlastne sa s tou svojou realitou hrá. O tom to tu je. V jednoduchosti je to tu o tom a je to tu vlastne v jednoduchosti, aj keď to bolo skomplikované, ale dá sa z tých komplikácií ustúpiť a nechať si ukázať tým bytím, čím to teda som. Ako to teda je? A nechať tú odpoveď, alebo vnem, cez čokoľvek to príde, nechať to k sebe prísť, ale skutočne si počkať
kedy sa to samé prihlási o pozornosť. Jednoducho to tak je a ak to človek rozpozná, tak sa môže rozhodnúť a keď sa rozhodne, tak to nechá, aby sa veci tak poskladali, preskladali a zosúladili a pomenili, napríklad aj, že zažije, čo to teda vlastne chcel, hej? Ono je to v jednoduchosti o tom, či sa tu chcem mať dobre, chcem akoby žiť alebo byť v tom, že je to pre mňa prospešné a zažívať si to. Alebo chcem zažívať to, že idú situácie proti mne a rôzne tie prejavy, ktoré sú tu na Zemi, sa dejú tým spôsobom, že si ochutnám emócie a prežitky toho, že mi dobre nie je. Je to možnosť. A došli slova, pretože není moc čo k tomu dodať. Stačí si vyberať, hrať sa s tým. A je dobré ten výber takisto nechať k sebe prísť. V jednoduchosti viem, či si chcem zažiť to pekné, alebo si chcem zažiť aj niečo iné. A človek sa vedomé, bytosť človeka vedomé si vie vyberať to iné, keď sa rozpoznáva. Pretože inak si to vyberá podvedome a nepáči sa mu to. A to je na každom, ale za mňa je fajn si to akoby dať na tú správnu koľaj, vybrať si to pekné, zažiť si to a tam sa veľmi rýchlo odhalí a ukáže, že sú tu aj tie možnosti vyberania si niečoho iného. A to už je na každom. Či si pôjde aj do takých možností. Tých ciest je tu veľa. Možností je tu veľa. Ale v jednoduchosti to jednoduché je jednoduché. Proste viem, či si chcem zažiť to pekné, alebo si chcem skúsiť niečo iné. A nechám sa k tomu doviesť. Každý je v tom podporovaný. A je dobré vedieť to, že sám môže rozhodovať o tom, že tomu bude zamedzovať.
Nemusí to vytvárať, nemusí tu vytvárať pekné veci. Tie sú dostupné, tie varianty už existujú. A to, čo vlastne človek vytvára, sú už len tie človek ako osobnosť vytvára, sú už len tie varianty nejakých komplikácií. Tie varianty toho harmonického fungovania, tie sú dávno vytvorené. Stačí ich nechať k sebe prichádzať a rozpoznávať ich v sebe. Jednoducho nimi žiť, hneď ako nás navštíví ten pocit, ten vnem, a už je to hotové. A nesnažiť sa to modelovať v realite. Tam sa to prejaví. A to sme my, to je bytosť človeka. A je pekné to vedieť. Je pekné si to zažívať. Je pekné si to tu na tejto zemi môcť zažiť. Vybrať. A spolu zažívať. To sa mne napríklad tiež páči. Asi sa to mnohým ľuďom páči. Vzťahy sú tu tiež krásna vec. Vzťahy medzi ľuďmi. A fungujú presne na tom istom princípe. Všetko na tom funguje. Možno je aj slabé slovo princíp. Je to dokonalosť. Fungujú v tej istej dokonalosti. Pretože to všetko tvorí jedna dokonalosť, ktorou sme.